Si obyčajný klamár a provokatér. Špinavec, buzerant, si ty. V politike tá najväčšia veľkosť, že my si môžeme dať robiť, ale zodpovednosť politikov je prehltávať. Pozrite, ako sa to vybujnelo. Ale ja to prehltávam. Po škandaloznom zadržaní a späťzatí prepustenia pána Trnku, aby sme teda hlasovali o správe, máte na... Chce informáciu zaradiť. Chcete informáciu od pána generálneho prokurátora? Dobre, takže opravíme, dopíšeme, ktorí navrhli vyradenie Lex Haščák z rokovania, aby vysvetlili túto skutočnosť. Dobre, pán poslanec, poprosím vás. Prítomných 122 poslancov za 51, proti 5, zdržal sa 56. Jeho vrátane seba. A myslím si, že každý z predsedov, ktorý stojí za mnou, je chlapom, ktorý vie prijať, porozprávať sa. Milý Béla, milý Robo. Žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako dokáže dať len človek človeku. Ale žiaden iný človek nedokáže rozdať toľko zla, poníženia a urážok. Inému je to dané len nám. Najvážnejším problémom, ktorý vidíme v podobe Európskej únie a oblasti, ktorej absolútne únia zlyháva, je islamizácia Európy. Že je to problém, ktorý tu v priebehu 10 až 20 rokov môže mať také nedozierne následky, ako je cigánsky problém. Nikdy ste z mojich úst aj nikoho nemohli počuť, že islám je zlý. Opakovane som hovoril, že som ako vysokoškolák 3 roky s vyznávačom islámu býval. Opakovane to budem zdôrazňovať. Nikto sa nebude z islámu vysmievať, popierať ho. Budem sa tvariť pápežskejšie ako pápež teraz a... Ja si tú hodnosť zaslúžim. Uznávam, že bolo chybou pobúskať výložky. Aj v období... Ja som predseda Slovenskej národnej strany, ktorá aj v histórii vždy vychádzala dobre s Maďarmi. Jak mohol pán Boh dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom, myslel tým starých Maďarov, lebo to boli mongoloidné typy s krivými nohami a ešte hnusnými koňmi, malými koníkmi dokonca. Aby sme sa my učili Otče náš po maďarsky, tak to teda nie je. My pôjdeme do tankov a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. Vieme byť garancia toho, čo nevie byť žiadna politická scéna vrátane Smeru. A to je to, že nikdy nebudeme vo vláde s Bugárom, ktorý svojou falošnou politikou len ľudí metie. Tvári sa ako chudobný. V osobe Belu Bugára som našiel charakterného politika. On kdekoľvek je von, hovorí o Slovensku. Mne sa veľmi páčilo, ako ma podržal. Niekedy nástroj svetí prostriedky. Pozrite sa, ak je poslanec stíhaný za to, že mimo pléna nafúka alebo spôsobí dopravný prostriedok, myslím si, že ja som si doma v Ešuse neohrieval z tej večere ani polievku. Poslanec Národnej republiky si myslí, že môže všetko. Poslanci Národnej republiky, niektorí si myslia, že môžu v pléne urobiť čokoľvek. Poslanky niektoré, nedá mi povedať, v predvolebnej kampane boli schopné stiahnuť aj gaťky, dneska jedia horálku a nosia tričko. A vláda nestojí a nepadá na žiadnom ministrovi a na žiadnom koncesionárskom poplatkovi, ale žiaden analýza. iPad nenahradí obyčajnú knižku. Nikdy. To znamená, aj to nie je cesta. Viete, ako čítate knihu na iPade, ako čítate tlačenú knihu. Ja v živote nepoužívam papier, keď čítam. A dnes zoberete svoju výplatnú pásku, tak zo 700 eur ešte 500 ide štátu, 500 vám ide v čistého, ako som minule ukazoval. Je mi veľmi ľúto, že niekedy tým politickým nástrojom opozície je len urážka, hysterie, útočenie do osobných stavov. Ja neznášam chlapov, ktorí sú hysterici, preskakuje im hlas a vykrikujú a demonstrujú na tribúnach tričke a... A mám súťažiť, a nazvem to v súťaži politických strán so subjektmi, ktoré vznikli, ktoré si kúpia billboardy, prepáčte, a mám naozaj problém tú emóciu ovládať. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Vážené dámy, vážení páni, asi sa všetci zhodneme na tom, že parlament je to najsvätejšie miesto, kde by sa malo naozaj súťažiť len slovami. Nemala by tam byť hystéria, prejavy, ktoré vidíme v ulici, demonstrácie, urážanie, hanenie.
Ale asi by to malo byť miesto, kde vznikajú tie najlepšie zákony, ktoré uľahčia, pomôžu, možno aj zabezpečia následne potrestanie tých ľudí, ktorí si to nezaslúžia. Ako som povedal, ak niekto permanentne pred vami klame, niektorí poslanci si dneska v plene dovolia bežne urážať kolegov, možno, že ich tak až špičkovať agresívnymi úsmevmi a pošklapkami. Asi by sme sa tu všetci len hádali, intrigovali, nosali billboardy. Viete dobre, že sú tu veľké eurofondy, ktoré čerpáme na rôzne interaktívne tabule a neviem aké operačné veci. Veď pre Boha živého, ešte že tej slovenčine nerozumejú v celom svete. Je nepredstaviteľné ako a takisto nemiestne, aby si poslanec Národnej rady dovolil v plene Národnej rade také nemiestne žarty, aké vám názorne teraz uvediem. Nech sa páči, krátke video. Vieš čo, ty si jeden diablov syn, hnusný, odporný, ale všetko to bereme s rezervou, pretože ťa bereme jak mentálne retardovaného, čiže všetko ti to prepáčime. Ja to poviem teraz, že pani poslanci, naozaj ja vás skúsim aj v rámci sály, aj do budúcna od slov expresívnych poprosiť, aby sa v sále nediali. A pevne verím, Andrej, že nestrávneš našu dôveru. Ja neviem, že to je aby som objal toho predsedu, ktorý bude živiť na predsedu. Aspoň niekedy nástroj svieti prostriedky a aspoň sme videli pravú tvár. Všetci, ktorí majú aspoň minimálny politický rozhľad, vidia, čo všetko a ako veľmi zlé spravila SNS na čele s Janom Slotom proti Slovensku ako takému, že spravila možno viacej zlá ako všetky ostatné strany dokopy a to len preto, že SNS sa pri tom páchaní zla, pri tom páchaní národnej zrady sa stavala za národ, za národné hodnoty, za kresťanské hodnoty a pritom išla proti tomu všetkému. Ale dovolte mi, aby som vám v prvom rade všetkým poďakoval za to, že ste si... Hoským? Ja naozaj Tóta, akože absolútne vôbec, hej. Ja by som mal problém aj vizuálne Tóta, aj keď vidím v médiách. Ale chcel by som povedať, že ako ináč vám to mám povedať, ako som vám to povedal. Do politiky som išiel, aby blesky išli do mňa. Ich tak až špičkovať agresívnymi úsmevmi a pošklapkami. Ak má byť trubám premiér s pánom Bohom, ja sa vrátim k advokácii. Chápnem vaše žiadlivosť. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Ja som si doma u svojej mami nešiel v detskej izbe uniformu, ani ktorá ja. Je plukovnícka. Vynásobite počty raňajok, koľko ľudí muselo poslať postele. Tak nemôžete kokos, tam mať, tak ti želám, aby tam si mať. To raz riadil. Musí sa to prestať stať manipulatívnym nástrojom. Vás vnímajú, ja ráno musím malému vždy narodiť vás. Keď Danky vidíte, zase zomri sa bude smiať, ale kašľujem na nich. Viete veľmi dobre, na stredu je zvolaný ostruhlý stôl. Tak potom vám raz prajem, aby na tomto mieste otváral výstavu Marian Kotleba. Špinavec, buzerán. Štát zarába na tomto opatrení. Som rád, že tá dá bojovať. Náš štátny tajomník tam varí kávu. Tak tom pán redaktor. A pri tomto proporcionálnom nastavení môžete vidieť na výplatnej pláske až 470 eur. My podľa týchto štatistík... A vznikol z toho, že som niekedy naozaj roztržitý v tom, že som zúfalý. Vy neviete povedať meter cesty. No to je národ tragédou Slováci. No to je národ tragédou Slováci. No to je národ tragédou Slováci. Keď Danky vidíte, zase zomri sa bude smiať, ale kašľujem na nich. Ja viem, že ľuďom ako je... Progresívci, chcel som povedať, že pán Truban, ale použiť aj iný názov, preto som sa tak zamyslel, že naozaj ťažko sa niekedy hľadajú slova, takým ľuďom vyhovuje Kotleba, ale nepomáhajte tomu. Pán Sulík, viete, čo je v politike tá najväčšia veľkosť? Že my si môžeme dať robiť, ale nesmieme si tak zabuchnúť dvere, aby sme si raz nedali kávu. My sme zodpovední a sme... viac zodpovednejšie, ako by sa v office situácii, keď sme nedostali napríklad liekovú agentúru a plno iných vecí si plníme. Vieme byť garancia toho, čo nevie byť žiadna politická scéna vrátane Smeru. A to je to, že nikdy nebudeme vo vláde s Bugárom.
Do politiky som išiel, aby blesky išli do mňa. Do politiky som išiel, aby blesky išli do mňa. Žiaden organizmus sa nemôže vyvíjať a deštruuje sa, pokiaľ tam nie je aj nejaký iný názor. Najlepší odkaz pre týchto ľudí, ktorí majú takú diagnózu, že dostanú modrú knižku, je, že sa im usmieť. Aj včera ich išlo preto rozdrapiť, nezorganizovali tlačovú osobu. Chce to, aby si vyhrnuli ruky všetci ústavní činitelia. No ale voľte mňa, keď budem mať moc jak Viktor Orbán, tak vám ukážem. Ja už Boha prosím, nech sa myslenie tohto národa začne meniť, lebo to zle dopadne. Vráťme sa k téme. Prestaňte blikať viečkami. Ostal som v šoku. Zodpovednosť politikov je prehltávať. Pozrite, ako sa to vybujnelo. Ale ja to prehltávam. Je to otázka pre ústavných právnikov, ale ja sa urobím. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Sú to také veci, že sa vám postaví na tlačovke. Tak, každý sme si tým prešli a ešte nie som taký starý, aby sa mi to nestalo občas. Niekedy nástroj svieti prostriedky. Pozrite sa, ak je poslanec stíhaný za to, že mimo pléna nafúka alebo spôsobí dopravný prostriedok, myslím si, že ja som si doma v Ešuse neohrieval z tej večere ani polievku. Nedá mi povedať, predvolebnej kampáne boli schopné stiahnuť aj gaťky, dneska jedia horálku a nosia tričko. A vláda nestojí a nepadá na žiadnom ministrovi a na žiadnom koncesionárskom poplatkovi, ale žiaden analýza. iPad nenahradí obyčajnú knižku. Nikdy. Ja v živote nepoužívam papier, keď čítam. A dnes zoberete svoju výplatnú pásku, tak zo 700 eur ešte 500 ide štátu, 500 vám ide v čistého, ako som minule ukazoval. Je mi veľmi ľúto, že niekedy tým politickým nástrojom opozície je len urážka, hysterie, útočenie do osobných stavov. Ja neznášam chlapov, ktorí sú hysterici, preskakuje im hlas a vykrikujú a demonstrujú na tribúnach tričke a... A mám súťažiť, a nazvem to v súťaži politických strán so subjektmi, ktoré vznikli, ktoré si kúpia billboardy, prepáčte, a mám naozaj problém tú emóciu ovládať. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Ešte, že tej slovenčine nerozumejú v celom svete. Je nepredstaviteľné, ako a takisto nemiestne, aby si poslanec Národnej rady dovolil v plene Národnej rade. Ale dovolte mi, aby som vám v prvom rade všetkým poďakoval za to, že ste si našli čas a priestor.